Nemali sme nič, žiadny svoj majetok a vlastne zo zasadačky z nejakého takého rozvojového centra sme vybudovali vlastne firmu, ktorá má naozaj svetový dosah. Vtedy sme mali obrat niekde okolo 550 000 eur a tak prišla zákazka za 15 miliónov 100. Naozaj ako tie technológie nám teraz umožňujú to, že sa posúvame niekde, kde sa nám o tom možno 5 rokov ani nezdalo o tom, že tam môžeme niekedy byť. A dron, ktorý zmerá obsah skladu miesto 3 dní, to máme za 15 minút zmerané. V rámci odstavky jadrovej elektrárny musíte urobiť kompletný servis. Napríklad toho reaktoru, vyčistiť to a skontrolovať, či ten reaktor nemá praskliny na sebe. Automotivové zákazky, kde naozaj idú na centy a tlačia nás s tými maržami tak, aby sme len potom možno žili z nejakého servisu. Vítejte v podcastu Business Lab. Dnes je tady s námi Karol Flimel, spoluzakladatel a managing director Lascam Systems. Vítám vás. Dobrý den. Vy dodáváte třeba do jaderné energetiky, takže máte velmi zajímavý biznis, ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Když byste měl vysvětlit někomu, kdo sotva ví, co je to laser, co Lascam dělá, jak byste to udělal? Vtipne by som mohol povedať, že predávame svetlo. Ale reálne, čo Lascam robí, je vyvíjame vlastne laserové aplikácie na prianie zákazníka a venujeme sa tomu vlastne v rámci horizontálnej integrácie, kde sa venujeme povrchovým úpravám. A potom je to vertikálna integrácia, kde vlastne sa špecializujeme na polymerné materiály, vlastne na opracovanie plastov. Ale v jednoduchosti, keď si povieme, čo vlastne ten Lascam robí, tak vyvíja laserové aplikácie na mieru zákazníkovi, tak aby vlastne splňovali tie najnovšie trendy toho průmyslu. A když se dostaneme ještě k vám, vy jste jedním ze zakladatelů Lascamu, čemu se vlastně věnujete na denní bázi, co je taková vaše náplň, co vás vlastně zaměstnává? V tejto dobe? V tejto dobe sa venujem hlavne tomu, aby nám zákazníci platili na čas, aby sme naozaj mohli dodávať to, čo sľubujeme. V ideálnom prípade je to rozvoj obchodných aktivít mimo Českej republiky a Slovenska, smerovanie tých trhov, vytváranie nových aplikácií, ktoré nie sú štandardom v rámci tých našich koncových užívateľov a vzdelávanie vlastne veľkej, širokej verejnosti ohľadom laserov, ktorá stále, my si myslíme, že v rámci Lascamu, že tá edukovateľnosť tých našich potenciálnych zákazníkov už je veľká, ale zisťujeme, že naozaj o tých laseroch stále aj v rámci Českej republiky, Slovenska ešte moc ľudí o tom nevie. A keď to porovnáme napríklad s takými krajinami, ktoré sú ako Srbsko a podobne, tak tam naozaj lasery sú stále vo formáte Hviezdnych válek alebo Jamesa Bonda. Takže ono je to veľmi vtipné, keď prídete na veletrh a vidíte, že technológie, ktoré tu boli napríklad 15-20 rokov tak tam ešte len prichádzajú. Takže my potom s tými laserami naozaj ukazujeme niečo, čo im momentálna ako fyzická kapacita mozgu nebere. Já o těch laserech vím vlastně taky docela málo. Myslel jsem si, že se tím hlavně dají řezat plechy z nerezu a tak. A o tom, co děláte vy, jsem prakticky z velké části ani nevěděl. Takže se těším, co se dneska ještě dozvím. Ale mě zaujalo, že vy jste začínal s chemickým inženýrstvím v Norsku a jak se vlastně tady z toho člověk dostane k zakládání laserové firmy v Česku. Tak vlastne po mojich štúdiách v Norsku som sa vrátil do Česka na VUT chemické fakulty, kde vlastne som začal viacej interagovať s laserami. Venovali sme sa vtedy dvojfotonovej absorpcii v rámci organických solárnych článkov. V tej dobe vlastne boli dve cesty, akým smerom sa ten solárny biznis uberá. Boli klasické kremikové a potom boli organické solárne články, ktoré sa dali tisknúť. Napríklad Coca-Cola v jednu dobu bola potisknutá celá, vlastne všetky budovy boli týmito organickými článkami potisknuté. Tam som vlastne začal robiť nejaké krátke experimenty pomocou laserov. Boli to proste veľmi staré nanosekundové alebo pikosekundové lasery. To znamená, sedíte v labine,
je tam 16 stupňov, všetci sú vonku v lete a vy 9 hodín počúvate. A tam som si povedal, že toto není úplne to, čo by som chcel. Následne potom som začal pracovať pre jednu komerčnú firmu, ktorá zhruba od nejakých 90 rokoch robila distribúciu laserových technológií. Rozhodli sa otvoriť priemyslovú divíziu, tam som nastúpil a vlastne zhruba po 4 rokoch odtedy sme s kolegom založili Lascam a ešte s jedným vlastne kolegom, ktorý prišiel od nás z Akadémie vied z Brna. A vlastne my traja sme v roku 2015 založili spoločnosť a začali sme implementovať nové technológie tam, kde naozaj ešte neboli. Tak to je zajímavé, že vlastně i ta akademická půda tak trochu pomohla vzniku biznisu, to je super. No a to mě zajímá právě, jak jste se potkali s těmi co-foundry, jaká byla mezi váma ta chemie, jakou měl kdo, kterou roli, co pomohla tomu rozjetí. Reálne stretnutie popisovať nebudem, pretože úplne nebolo také, ktoré by sme chceli popisovať, ale dajme tomu, stretli sme sa všetci na Vysokej škole v Brne, kde sme spolu realizovali nejaké akce mimo biznisu, boli to nejaké študentské akce, kde sme si medzi sebou pomáhali. A tam sme si povedali, že by bolo fajn niekedy niečo spolu spraviť. Každý odišiel, zamestnal sa, ja som robil lasery, on robil ako consulting management v jednej veľkej firme z tej V4. A ďalší kolega vlastne pracoval na Akadémii vied na Ústave prístrojovej techniky, kde ladil tie laserové aplikácie. A vlastne to bol v tej dobe u môjho predchodzieho zamestnávateľa, to bol náš parťák alebo náš koncový zákazník, ktorý nám potom pomáhal s aplikáciami. No a v roku 2015 sme si povedali, že by bolo fajn vlastne to celé rozbehnúť a tým pádom sme založili Lascam. Boli sme v Impact Hube, kde sme mali prenajatú jednu veľkú zasadacú miestnosť. Vlastne nemali sme nič, žiadny svoj majetok a vlastne zo zasadačky z nejakého takého rozvojového centra sme vybudovali vlastne firmu, ktorá je teraz tunak, ktorá má naozaj svetový dosah. OK, to je cool příběh. Já jsem vlastně z Brna, takže VUT, Impact Hub, všechno dobře znám, takže je to fajn příběh. No a když si půjdeme dál po té časové ose, kdy přišla nějaká větší zakázka, byly po cestě třeba nějaké i problémy? Kdo vám povie, že podnikal bez problémov, tak mu nemôžete veriť. A tie problémy prichádzajú od prvého dňa, keď začnete podnikať. Najprv vlastne ako si sadnutí jednotliví ľudia, ktorí spolu nikdy v živote nepracovali. A potom ako zmeniť návyky tých nových zamestnancov, ktorí prichádzajú. A vlastne v tej dobe sme boli jedna grupa mladých ľudí, ktorí mali síce ciele, ale začali podnikať, ale vlastne nevedeli, čo idú robiť. Idea celého Lascamu bude, že budeme kupovať a prepredávať lasery a vlastne ako budeme na tom zarábať 100 milióny. Realita bola ale úplne samozrejme iná. No a dostalo sa to vlastne až dovtedy, do nejakého roku 2016, kde sme mali prvú veľkú zákazku po prvom roku pôsobenia. Vtedy sme mali obrat niekde okolo 550 000 eur. To znamená, že to je 12,5 tisíca a 12,5 milióna českých korún. Tak prišla zákazka za 15 miliónov 100. Okay. Kompletná laserová čisticí linka, kde vlastne sme museli prekázať pomaly aj naše rodné listy. Ale bol tam jeden človek na nákupe, ktorý nám veril a povedal, že nám to dá celé. Dokonca sme dostali zálohu, ktorá nebola úplne ako štandardná. A ešte s jednou spoločnosťou, ktorá nám historicky pomáhala, v rámci integrácie sme tú linku dodali presne na deň, ako sme slúbili. Teraz je to náš najväčší zákazník, máme tam 31 strojov nainštalovaných, ďalšie 3 sú na ceste. A tam bol asi taký veľký zlom toho Lascamu, kde sme už potom naozaj mohli generovať aj na základe tejto referencie ďalšie a ďalšie projekty. Takže áno, v roku 2016 sa nám to podarilo zhruba po 1,5 roku trápenia a hľadania smeru mať prvú takú tú významnú zákazku. Super. Vy mluvíte hlavně o Lascamu. Dneska to je vlastně Lascam Group a pod to spadají jednotlivé značky Elia, Spire a IS. Jak jste se vlastně dostali k tady této struktuře a proč dává smysl mít víc značek, takhle to jakoby štěpit?
A my sme sa snažili diverzifikovať vlastne potenciál na tom trhu. Ako druhá prišla Elia Solutions, ktorú sme v roku 2017 kúpili s kolegom. Vtedy to bol náš dodavateľ, hlavne optických systémov. A chlapi po x rokoch podnikania povedali, že vlastne ako chceli by sa spojiť a vidia ten smer spoločne s nami. V tej dobe tá firma začala vyvíjať len nejak, bolo veľmi v zárodkoch head-up, ktorý je vlastne pre lietadla, ktoré sa vyrábajú v Českej republike. Tak sme si povedali, že vlastne len kvôli tomuto nám to dáva veľký zmysel, plus ako LASCAM sú laseria kamery a nám vlastne tá kamerová divízia chýbala. Takže odtedy sme vyvinuli množstvo ďalších zaujímavých aplikácií, ako meranie dreva pomocou rámu, ktorý má presnosť 0,4%, dron, ktorý zmerá obsah skladu miesto 3 dní, to máme za 15 minút zmerané. Vlastne sme schopní urobiť kompletne bezobslužné sklady od toho, že to navozíte, my to zmeráme, naskladníme a vieme, koľko toho zoberiete v danú chvíľu, takže dajú sa inventúry robiť, ja neviem, čo hodina, keby to človek chcel. Dokážeme to merať na vlakoch a je to všetko vlastne certifikované národným vlastne meteorologickým ústavom. Takže sme vlastne jediní na svete, ktorí túto certifikáciu majú v rámci Česká a Slovenska. V tomto momente pracujeme ešte samozrejme na tej certifikácii vlastne v rámci Európskej únie, aby sa na základe toho mohlo fakturovať. Dron, co měří obsah skladu, to by mě snad ani nenapadlo, tak to určitě jsem se přiučil novou věc. Viděl jsem něco podobného, že se dělá na mapování jeskyň pomocí laseru nějakých lidarů, takže cool slyšet, že to funguje i takto. No a tím, že je to celá skupina, velká firma, tak určitě se za dobu toho růstu vlastně změnila vaše role. Co bylo tak nějak nejtěžší delegovat po té cestě? Určitě už nemůžete dělat všechno, jak třeba na tom začátku. Často zakladatelé mají právě problém s tím snést ten přechod, že už mají lidi, kteří se starají o nějaké věci a oni v tom až tak nejsou. Jak jste to měl vy? Môj osobný problém bol naučiť obchodníkov obchodovať a delegovať. Ja som si myslel od začiatku, že som najlepší, že ja viem tie obchody robiť úplne najlepšie, nikto iný to neurobi lepšie ako ja. Preto aj zo začiatku moje manažerské vlastne skúsenosti a vlastnosti boli nula. Ľudia nám odchádzali, neboli sme schopní vychovať obchodníkov. Až v postupe času, keď som naozaj ja zapojil svoje nejaké vzdelávanie, tak sme začali vlastne z tých obchodníkov alebo z tých ľudí vytvárať obchodníkov a najviac sa nám osvedčili obchodníci, ktorí prišli z technických pozícií. Takže v tomto momente máme ľudí, ktorí sú kompetentní, ktorí vedia, akým spôsobom predávať. A hlavne ako je to u nás, to není úplne čistý obchod, ale je to skôr taký consulting, ktorý by mal viesť potom k tomu finálnemu predaju. Takže to bola moja najväčšia slabina. Ďalšia je nejaká delegácia dôvery v rámci tej firmy. Ale je stále množstvo činností, ktoré chodím a stále vykonávam ja. No. Takže od výberu aut, cez podpisy, cez základné výbery kávy. Bohužiaľ to sú také údely ľudí, ktorí sem tam chcú, aby tí naši zamestnanci na tom pracovisku mali to najlepšie, čo môžu mať. Samozrejme nemôžem hovoriť za kolegu, teda, pretože ten tiež má na starosti úplne inú oblasť, čo je hlavne ako financie a procurement, to znamená nákup. Vlastne zmluvné záležitosti a produkcii. A tam tiež samozrejme sme mali rôzne výzvy, ako vôbec nastaviť všetky procesy, ako vlastne vôbec zaviesť ISO certifikácie a tak ďalej a tak ďalej. Takže každý, myslím si, ušiel extrémne dlhú cestu k tomu, kde sme momentálne a naozaj to podnikanie vás potom naučí. Hlavne keď ste úplne na tej spodnej strane dna, kde sú vaše ako silné stránky a naozaj len vydržať a pokračovať ďalej, pretože vždycky ten úspech tou pílou príde. Tak to rád slyším, že to takto funguje. I mi dává jako dobrý smysl, že ti obchodníci z těch technických pozic se u vás osvědčili tím, že, jak říkáte, je to spíš takový consulting, máte hodně technický obor, takže to dává smysl.
No a s tím možná souvisí i to, že vy o sobě říkáte, že patříte ke světové špičce. To je docela odvážné tvrzení. Proč si to myslíte a jak to vlastně je třeba s konkurencí? Je vůbec v Česku někdo, kdo dělá něco podobného? V Česku sú laserové spoločnosti, aj systémové integrátory, ktorí nejaký laser niekedy zaintegrovali. Takže není to o tom, že vlastne ako Lascam je najlepší na svete, ale môžeme tvrdiť, že Lascam v nejakej úzkej oblasti, a to je hlavne tých povrchových úprav, ako je laserový decoating, a povrchových úprav, ako je príprava povrchov pred svažovaním a po svažovaní, alebo pred lakovaním, je naozaj etalón v rámci hlavne tých oblastí výroby svetiel a interiérových dekoračných lišt, napríklad v rámci automotívu. Takže veľké značky, skoro všetky, keď sa pozriete na tie najvyššie rady svetiel, využívajú technológiu od nás, alebo vlastne ich tier 1 dodávateľia. Sme u koncových dodávateľov tých jednotlivých, alebo u koncových ako užívateľ, to znamená u automobiliek. Diskutujeme s nimi smery, diskutujeme trendy, feasibility, či vôbec to tak ide vyrobiť pomocou laserovej technológie. Zavádzame tieto trendy u nich, ktorí to potom následne ako hovoria tým svojim subdodávateľom, že tu je technológia, ktorú chceme a bude to stavať Lascam. A myslíme si, alebo nemyslíme si, my vieme, že vlastne tak široké portfólio tých produktov v rámci plastikárov a povrchových úprav vlastne na svete nikto neponúka. My máme vždycky ako lokálnu konkurenciu v definovaných aplikačných oblastiach, kde bojujeme. Partnerem podcastu Business Lab je Roger. Podnikáte a chtěli byste mít peníze za vystavené faktury na vašem účtu už do 3 dnů? Právě s tím vám pomůže Roger. Česká firma, která už přes 10 let pomáhá živnostníkům a firmám s cashflow. A to pomocí zkracování splatnosti faktur. Odkaz najdete v popisku videa. Díky za podporu. Dobře, tak to dává smysl. Vlastně, jak jsem říkal, já jsem věděl, že pomocí laseru se dá třeba řezat, ale tady ty povrchové úpravy a tak je to asi docela specifická věc, takže pokud na tom máte know-how, dává to smysl, že můžete patřit ke světové špičce. Dobře, já už mám celkem fajn přehled o tom, co děláte, jak to u vás funguje, jaká je ta story. Jsme v podcastu Business Lab, takže pojďme probrat možná trochu ten business. Vy už jste říkal, že ta původní idea byla, že budete přeprodávat lasery a vyděláte na tom stovky milionů. Ale to se teda nestalo, nebo funguje to nějak jinak. Jak teda vlastně funguje ten váš business model, kde se tvoří ta hodnota? A my máme ten biznis rozdelený zhruba na nejaké 3 stojené nohy. Jedna je vlastne edukácia toho zákazníka a zmena technológií z konvenčných na laserové. To znamená life cycle toho celého projektu 6 až 12 mesiacov, ale tieto projekty sú väčšinou najviac bonitné z hľadiska, keď ste niekde prvý a ste jediný, tak väčšinou ten projekt stojí za to. Takže dodali sme vlastne nedávno veľkú linku na prípravu povrchov pred lakovaním pre jednu automobilku, pre tie autičkách do 50 km, ktoré sa vyrábajú vo Francúzsku. Ja neviem, či môžem hovoriť o značkách, ale je to firma Aixam. Pomáhame vlastne všetkým automobilkám, ktoré si spomeniete na trhu, ktoré naozaj ako niečo znamenajú európske, plus Stellantis, ktorý je už nadnárodný, tak vlastne vyrábame tam x komponentov, ktoré sú opracované pomocou laseru, ktoré sa dovtedy laserom neopracovávali. Je toho ako dosť veľa na to, aby sme mohli povedať, že toto je naša jedna veľká stojná noha, ktorá ale má relatívne dlhý ten čas tej realizácie. Ako prípravy, tak potom samotného projektu. A potom sú naše standardné platformy. To znamená, sú to platformové riešenia, do ktorých sa snažíme vlastne vkladať aplikácie tak, aby sme nemuseli na to vždycky stavať štandardný stroj. A potom je to ten after sales, to znamená spotrebné náhradné diely, školenia, vlastne integrácie chytrých brýlí od našej dcerskej spoločnosti AS, o ktorej sme vlastne nepovedali nič. Ale to sú tiež vlastne taká tá pridaná hodnota, také tie malé čriepky toho, kde vlastne ten Lascam robíme unikátny, pretože
Zákazník si objedná celú linku, my pomocou brýly prídeme do toho priestoru, kde tá linka má stáť, urobíme 3D model v životnej veľkosti, zákazník si to dá na oči, prechádza sa tou mašinou a môže povedať, že nie, toto sa mi to nepáči, toto sa mi nepáči. Naozaj ako tie technológie nám teraz umožňujú to, že sa posúvame niekde, kde sa nám o tom možno 5 rokov ani nezdalo o tom, že tam môžeme niekedy byť. Takisto využívame brýle na vzdialený servis. Ano. Servisný technik, ktorý je lokalizovaný, má servisné brýle u zákazníka a špecialista je za počítačom a vlastne ukazuje mu, čo má robiť, akým spôsobom to má robiť. A strašne takto znižujeme čas dojazdu a vlastne tie peniaze, ktoré ten zákazník stratí na tom, že mu stojí linka. Jo, takže mi to zní, že máte nějakou celkem unikátní propozici pro prodej toho zákazníka, dobře diverzifikované portfolio, to zní všechno fajn. Ale možná taková věc, vy jste zmínil ten automotiv, celkově to budou asi spíš velké firmy, korporace. Jak se tam třeba dělá ten obchod? Bývá ten prodejní cyklus dlouhý, řekněme třeba od první schůzky až po nějaký deal? Rozdelil by som to v tomto momente a 3 roky dozadu. Áno, alebo 4. Ešte pred covidom, dajme to. A v tomto momente je veľký pretlak na málo projektov. To znamená, do projektov sa dostávajú firmy, ktoré vlastne nemajú takú kompetenciu na to dodať to dobré, ako Laskam napríklad. Ale tie firmy si stále viac a viac berú týchto potenciálnych menších systémových integrátorov na to, aby urobili buď benchmark ceny, alebo aby vám povedali, no títo sú to schopní urobiť za toľko, tak postavíte to, nepostavíte to. Do toho vstupujú čínsky systémoví integrátori, ktorí hovoria, že my vieme lasery, ale nikto už si potom nedokáže spočítať vlastne koľko ich to reálne ku koncu stojí. Pretože akceptácie stroja v Číne. Takže to, že niekto jazdí z Českej republiky, zo Slovenska, z Poľska do Číny a späť niekoľkokrát, strávi tam týždne na to, aby tú mašinu dal dohromady, tak to už nejde do tých investičných peňazí, ide to do peňazí proste klasického provozu, ale keď niekto chytrý si to celé spočíta, tak zistí, že vlastne ako ten čínsky systémový integrátor nie je lacnejší ako tu lokálny. Len proste to ide z 2 rôznych oblastí zdrojí financií. A potom, čo sa stane, keď je prvý problém? Nemajú tu lokalizované servisy, alebo majú tu lokalizované servisy cez nejaké tretie strany, ktorí povedia, áno, budeme vás podporovať, aby ste splňovali to, čo zákazník chce. Ale reálne potom tá finálna linka napríklad strojí viac, ako keby to tu stával niekto, kto má dojazd 4, 5, 6 hodín v rámci Českej republiky. Takže ten biznis je naozaj teraz veľmi napätý, investície sú oškrtané, preto sa snažíme hľadať nové aplikácie alebo byť vlastne ten unikum na tom trhu, aby sme vlastne dokázali mať plnejšiu tú pipeline alebo vlastne ten výhľad tých potenciálnych zákazok. K tomu sú aj smerovaní naši obchodníci, aby proste hľadali a jazdili, ale relevantne jazdili. Nie, že proste mám nadstavených 10 schúzek za deň, alebo za týždeň, tak ich urobím 10 a mám čiarku. Ale vlastne to, že tam chodím len na kávu, ale nič neprinesiem, to už je úplne, neviem, ako to ich nezaujíma. My naozaj ideme na výkon, na to, že chceme, aby tí naši obchodníci prinášali niečo, čo potom ten Laskam môže realizovať a dá pridanú hodnotu tomu koncovému zákazníkovi. Ale keď to porovnáme pred covidom a po covide, tak za Laskam máme viacej príležitostí mimo automotív. V tej dobe sme mali, dajme tomu, nejakých 50-60% automotív. Teraz sa snažíme, vlastne môjim osobným cieľom je, aby sme mali automotív 0. A to sa mi nikdy nepodarí. Pretože stále máme technológie, ktoré tí zákazníci chcú implementovať, ale musí to byť v nejakej zdravej miere. Takže teraz energetický priemysel, medicína, to je niečo, kde už zhruba 3 roky vyvíjame veľmi silné aktivity a myslím si, že sme tam relatívne úspešní tiež. To rád slyším a je asi dobré to mít nějak diverzifikované oborově.
No a mě by ještě zajímalo, liší se ten biznis nějak třeba u těch zakázkové výroby a u standardizovaných produktů, jako třeba má Spire? No, určite áno. Je tam úplne iný koncový zákazník. A pre Spire, čo je ručné čistenie, alebo laser, ktorý sme vyvinuli na ručné čistenie, tak ten zákazník väčšinou chce niečo očistiť v rámci servisu alebo nejakej údržby. Takže sú to zákazníci, kde sa zložitejšie počíta návratnosť, ale jednoduchšie sa ten produkt umiestňuje. Ale vo finále tých predajov naozaj není moc tejto technológie. My sme to urobili hlavne preto, že je to taká pekná vstupka k tomu zákazníkovi, ktorý potom vám ukáže, čo všetko potrebuje, čo všetko ho trápi a my tam môžeme potom vstúpiť a urobiť lepšiu akvizíciu v rámci našich produktov. Ale ten Spire, tým ako naozaj tu vstupuje teraz čínska konkurencia, ktorá ukazuje videá, ako sa čistí rez, alebo možno sem tam odstrániť nejakú farbu, tak naozaj tie naše lasery na to sú zbytočne ako predimenzované. No. Tie sa využívajú na čistenie foriem, odstraňovanie masnot, nejakých špecifických odstraňovaní povrchov, ako je tlaková rez so strekolisou, kde naozaj potrebujete zachovať 100% kvalitu povrchu. Takže áno, je to úplne iný zákazník, úplne iný life cycle, ale z hľadiska času od prvej skúšky do predaja si môžem tvrdiť, že je to naozaj asi plus minus rovnaký čas. OK, zajímavé, rozumím. A mě ještě napadlo, jak jste zmínil ten COVID. Tam třeba v té době byl problém, že v Automotive chyběly čipy a podobně. Vy máte taky takovou high-tech odvětví. Jak moc jste závislí právě třeba na dodavatelích, když by přišla nějaká globální krize nebo něco takového? Jak vypadá ten dodavatelský řetězec? My nakupujeme vlastne od prvovýroby, to znamená ako riadiacie karty, tak komponenty. V zásade buď sme napriamo napojení na spoločnosti ako je Siemens, ABB, Fanuc a podobný, alebo potom, keď je to riešené distribučnou sieťou, tak sme závislí na nákup od lokálnych distribútorov. Snažíme sa vlastne ako napriamovať tie konexie, aby sme nakupovali priamo od toho výrobcu. Ale myslím si, že cez COVID boli menšie problémy ako cez vojnu. A hlavne s kabelovými zväzkami, s riadiacimi kartami a podobne. Tiež teraz napríklad sme veľmi cítili vojnu v Iráne, kde vlastne z ničoho nič prestali sem prúdiť lode. A zrazu vlastne ako cena tých komponentov, tak sklady išli extrémne do nízkych čísel. A z ničoho nič sa nám stávalo, že nám čo týždeň predĺžovali termíny dodania komponent, ktoré sme potrebovali mať. Ale koncového zákazníka to už naozaj nezaujíma. Že keď má mať mašinu hotovú a my nemáme proste nejakú elektroniku na to, riadiacu kartu alebo proste PLCčko, tak oni majú nejaké termíny, ktoré slúbili zase tým svojim koncovým zákazníkom a potrebujú vyrábať. Takže každá deviácia na trhu pohody, by som to mohol nazvať, vytvára nejaké problémy v iných oblastiach. Ako, či je to logistika, výroba alebo ľudské zdroje. Podcast Business Lab vzniká za podpory Pražské burzy cenných papírů. Děkujeme za podporu. Rozumím, tuším, jsem někdy slyšel, že existuje nějaký efekt biče, že na začátku se to trošku rozkmitá a ty koncové vlastně supply chainy tak jsou úplně rozhozené. Ano. No a s tím možná souvisí i cash flow. Vy už jste zmínil, že vlastně ty projekty mají relativně dlouhou dobu realizace, často řešíte taky to, aby se platilo včas. Předpokládám, že jsou to kapitálově náročné projekty. Jak to vlastně řešíte? Vďaka Rogeru napríklad sa nám trošku ľahšie žije. Ale v tomto momente typická zákazka je 0 na začiatku. Vy celý ten stroj postavíte, doveziete ho k zákazníkovi, on vám dovolí vytvoriť faktúru na 70% hodnoty s 90 dňovou splatnosťou, ktorá sa počíta od 15. dňa nasledujúceho mesiaca. Takže nám sa stáva, že máme postavenú celú mašinu, ktorá je 500-600 tisíc eur.
S väčšinou komponentov sú zaplatené u našich dodávateľov. Niektorí nám pomáhajú a vlastne podporujú to, že je splatnosť vystavená až v dobe, keď my to tam dodáme fyzicky. Ale veľa vlastne týchto menších komponentných dodávateľov, ktorí naozaj ako chcú zaplatiť buď dopredu, alebo vám dovezú tie komponenty a máte maximálne 30 dní. Čiže vy vyrábate napríklad 6 mesiacov a potom máte ďalšie 4 mesiace na to, kým vám vôbec ako reálne prídu peniaze. Prvé. Potom máte ešte nejaký čas, kým tú mašinu tam oživíte, odozdáte. Oni majú vždy nejaké výhrady k tomu, takže odstraňujete nedostatky a potom vystavíte finálnu faktúru. A tá náročnosť na ten kapitál je naozaj veľká, pretože pri obrate nejakých 15 miliónov eur tak naozaj tie projekty vyžadujú ako veľkú zásobu peňazí, ktorá je čiastočne financovaná bankou, ale väčšinou sú to peniaze, ktoré máme ako v rámci Laskamu, bez toho, aby sme mali nejakých investorov za nami. Takže sem tam sú naozaj časy, kedy človek si hovorí, že už by bolo fajn, aby nám tí koncoví zákazníci zaplatili. Preto sa snažíme využívať napríklad Roger, ktorý nám pomáha v rámci faktoringu. To znamená, prefinancuje nám časť tej vystavenej faktúry. Ale stále vlastne potrebujeme ten cash na to, aby sme vôbec tú mašinu vyrobili. No, keď nám to zákazník vlastne akceptuje, že môžeme vystaviť nejakú časť dohodnutej ceny. Rozumím. My jsme tu měli už hosta, který říkal, že peněz v podnikání nikdy není dost, takže tak to asi bude. Dobrá, já bych se pobavil ještě o tom, co jsem nakousnul v začátku, a to je to dodávání do regulovaných oblastí, jako jsou třeba jaderné elektrárny nebo celkově jaderná energetika a zdravotnictví. Čím se to vlastně liší třeba i obchodně tady v těchto regulovaných oblastech? Keď to zoberieme z hľadiska toho, ako je automatizovaný priemysel, automotív versus zbytok priemyslov, tak energetika a medicína alebo výroba týchto vecí je 2 v porovnaní 10 versus automotív. To znamená, je tam veľký podiel ručnej práce, sú tam naozaj ako veľké zmätkovitosti, automatizované procesy, naozaj sa vám ako moc nezdá o tom. Takže keď je fabrika, ktorá vyrába, katetre, tak to stále robia tak, že majú tam x manuálnych operácií a na konci vznikne kateter, ktorý možno není dobrý, pretože neprejde kalibrom. Ako moc je to regulované? Pokiaľ vy ste pri tom zrode tej technológie, to znamená meníte technológiu napríklad z odporového svažovania na laserové, všetko musí prejsť validácii. To znamená, ide to na nejakú tretiu stranu, ktorá povie, áno, je to zdravotne nezávadné. To znamená plus 6 mesiacov. Až rok. Potom vy idete do zmenového řízení, kde hovoria, tak my by sme to chceli, milý zákazník, pretože väčšinou spolupracujeme s OEM-kami, to znamená, že oni vyrábajú pre rôznych koncové značky. Tak tí nám povedia, áno, OK, my dáme schválenie a teraz ide to zase to koliečko. Tak a teraz nám navrhnite technológiu, vyrobíte technológiu. Takže keď to porovnávame s tým automotívom, tak je to, dajme tomu, o rok až rok a pol dlhší proces, a na čo sme štandardne zvyknutí. Ďalšie sú certifikácie. Pokiaľ nemáte Enviro a ISO a podobne, tak je veľmi zložité vlastne ich presvedčiť o tom, že ste dobrá firma. Takže ako sa hovorí v škole, diplom je síce papier, ale bez toho papiera vás nikto nezamestná, pretože ten papier hovorí o tom, že ste lepší ako ten, čo ten papier nemá. A tak toto nám funguje. Keď sa bavíme o energetike, tak to je ešte... Tam čas plynie naozaj ako veľmi, veľmi pomaly. Takže keď sa niekto rozhodne, že postaví jadrovú elektráreň, tak je to 10 rokov, potom je tender, potom vlastne sa to začne realizovať a potom zistia, že majú špinavý reaktor, tak jeho potreba vyčistiť, zistujú, akým spôsobom by sme to mohli vyčistiť, potom príde Laskam, povie, áno, my to vieme vyčistiť laserom a potom je to tak.
Ale to, pokiaľ to príde do toho bodu, že sa rozhodnú, že idú do toho, to sú roky. Alebo potom, keď vedia, že musia vymeniť palivo. Ano, tak oni majú napríklad odstávku 4 dní, 5 dní, kedy vy musíte urobiť vlastne kompletné, v rámci odstávky jadrovej elektrárne musíte urobiť kompletný servis. Napríklad toho reaktoru, vyčistiť to a skontrolovať, či ten reaktor nemá praskliny na sebe. Takže energetika na roky, medicína na dlhé mesiace, automotív na týždne by sme tu mohli povedať. Áno. Tam všetci idú vlastne v rámci týždňov, v energetiku v rámci rokov a v medicíne v rámci kvartálov. No tak to vám povieme v tom kvartáli, v tom kvartáli. Takže je treba sa ako diverzifikovať tam, kde chcete predávať, pretože zamerať sa len na jednu oblasť, myslím si, že je veľmi krátkozraké a preto ako nikdy není obrovská firma, ktorá dodáva len do jedného špecifického priemyslového odvetvia. Dobře, a vy to berete spíš jako nějaké nutné zlo, tady ty rozdíly, nebo ty časy jsou obrovské, vlastně ty rozdíly proti automotivu a energetice, anebo to berete třeba jako konkurenční výhodu, že jen tak někdo tam nevstoupí a vy díky tomu máte biznis? Asi to nebereme ani z jednej tejto, z tohoto pohľadu. My to bereme tam, že naše portfólio, naše smerovanie firmy je nejaké, áno? Ako z vertikály, tak z horizontály. Aj tieto aplikácie v oblasti medicíny, v oblasti jadrovej energetiky alebo nejaké energetiky sú iba nejaké typy povrchových úprav alebo opracovania plastov. Tak by sme to mohli definovať. A čím viacej bude roztiahnutá tá možnosť tých aplikácií v definovanej línii, tým je to výhodnejšie pre nás, pretože samozrejme energetika má viacej bonifikované tie projekty, pretože keď človek robí dobrú diagnostiku, tak vie, koľko toho zákazníka to stojí. Na základe toho je schopný to nakvoutovať tak, aby to bolo pre toho zákazníka zaujímavé, ale aj pre nás zaujímavé. Kdežto potom tie super krátke automotivové zákazky, kde naozaj idú na centy a tlačia nás s tými maržami tak, aby sme len potom možno žili z nejakého servisu, tak to nám dáva objem, ale ten zisk tam ako v zásade úplne moc nie je. Čiže my sa pohybujeme v nejakom mediáne, alebo chceli by sme sa pohybovať v mediáne, ktorý je výhodný vlastne aj z hľadiska marže, aj z hľadiska rýchlosti, ale ten trh vlastne si udáva, čo zrovna bude. Takže väčšinou tie zákazky chodia vo vlnách, to znamená nič, zrazu veľa zákazok, takže vy máte prácu, potom premýšľate, čo budete robiť, zrazu príde zase x objednávok, takže zrazu premýšľate, ježiš, nemám kapacity, čo s tým budem robiť, potom to zase skončí a zase ste v ďalšej vlne. Takže preto my sa snažíme aj v rámci tých obchodníkov a partnerov po celom svete diverzifikovať toto vlnobytie aspoň na menšie vlnky, aby sme to mali vo viacerých stupňoch, nie len v 2-3 v rámci roku. Rozumím, to je asi tak nějak všude stejná story a prostě člověk to musí pořád řešit. Dobrá, to bychom měli k tomu biznisu. Pojďme se podívat ještě trochu do budoucna. Já si pamatuju, že vy jste pár minut zpátky říkal, že některé věci, o kterých se nám třeba 5 let zpátky ani nezdálo, tak dneska jsou běžné. Jak to je třeba za dalších 5 let? Můžeme očekávat spíš nějaké evoluční nebo revoluční změny, nebo je něco, co vy konkrétně sledujete? Ako Laskam a vlastne tá naša špecializácia tých povrchových úprav, tak vie, čo sa zhruba bude diať 5-7 rokov dopredu, aké auta sa budú vyrábať, pretože vlastne spolupracujeme na vývojoch. A vieme, že tie trendy naozaj smerujú k tomu, že sa budú robiť vlastne jednoliaté predné masky, že budú nejakým spôsobom lakované, že možno tam budú integrované svetlá, že tam budú možno integrované ďalšie veci, ďalšie technológie, ako ste hovorili, lidary a podobne, na to, aby vlastne tá samotná funkcionalita toho auta mohla byť viac a viac autonómna. O tom, aká bude naozaj tá budúcnosť, moc nemôžem rozprávať, pretože sme zaviazaní nejakými mlčanlivosťami, ale to, čo sme robili v malom rozsahu 5 rokov dozadu,
a na nejakých materiáloch, ktoré boli vlastne v minoritnom objeme toho auta, tak teraz to bude vo veľmi veľkom makromeritku v rámci tých automobilov, pretože v tomto momente auto sa odlišuje len svetlami a vlastne infotainmentom, pokiaľ sa bavíme o autách, ktoré majú zaujať mladšie generácie ľudí. Už to není veľký motor, už to není vlastne nejaká špecifická farba alebo kolesa, už je to celý ten vizuál. A ten vizuál robíte prednou a zadnou časťou toho auta, či sú to integrované svetlá, či sú to proste nejaké podsvietené prvky a tak ďalej. Čo si všímate určite, EQčko vyšlo s tým, že im svieti celá maska, sú tam trojuholníčky, svieti rôzna ďalšia časť auta, keď si otvoríte auto, tak vám tam môžeme laserom vytvoriť vaše meno, môže to byť dynamické. Už vieme premietať vlastne prechod pred auto, keď zastavíte, aby nemuseli byť nakreslené. Čiže už takéto veci sa naozaj dostávajú do tej mobility, by sme to mohli nazývať. A toto, čo je v automotíve, pomaličky sa presúva aj do transportation, to znamená výroba verejných prostriedkov, ako sú autobusy, vlaky. A pomaličky to ide aj do oblasti vlastne spotrebnej elektroniky, výroby vlastne zrcadlových ploch a tak ďalej. Takže tá technológia, ktorá sa začne niekde, väčšinou má ešte ďalšie uplatnenie v iných oblastiach, o ktorých sa nám ako fakt nezdalo, že sa naozaj budou používať. Dobře, tak to zní, že budoucnost je celkem zajímavá. Budu se těšit a sledovat to, co se pomocí laserových technologií bude dát takto vyrobit. Hlavně u těch aut mně přijde, že všechny vypadají velmi podobně, takže třeba se to jako díky tomuhle víc odliší. No a mě by zajímalo ještě, kam směřuje Laskam, jaké jsou vaše plány, třeba expanze, ať už geografická nebo do nějakých jiných segmentů. Je něco, co už můžete sdílet a není tajné? Tak v tomto roku sme začali extrémne rozvíjať zahraničný obchod, tvorbu distribučných sietí alebo vlastne hubov v rámci celého sveta. Máme inštalácie vlastne už skoro všade mimo Áziu. A cieľom je vlastne ako, aby Laskam nebol závislý na lokálnych trhoch, ale vlastne aby sme dodávali vlastne v rámci hubov po celom svete a boli sme to schopní servisovať. Pretože nie na každom kontinente je rovnaká ako politická situácia, tak finančná situácia. Niekde je naozaj ako tie automobilky fungujú, alebo fungujú vlastne tí naši typickí zákazníci aj v portfóliu vlastne jednej značky, tak niektoré fabriky sú vyťažené, potrebujú nové stroje, kdežto napríklad tu v Českej republike nemajú investície naplánované na ďalšie 4-5 rokov. Takže toto je hlavným cieľom vlastne ako viac a viac byť globálna spoločnosť ako lokálna spoločnosť s dosahom Československo, Polsko, Maďarsko. Dobře, tak budu držet palce, ať se vám to podaří. Už jsme skoro u konce našeho rozhovoru. Já bych to zakončil teda takovou osobní notou. Vy jste v Laskamu už dlouhá léta, vlastně od jeho začátku samozřejmě. Co vás na té práci pořád baví? Není to už stereotyp? Já předpokládám, že se to asi s tím, jak roste firma, pořád mění. Co je to, co vás naplňuje? Každý deň sa zobudím a je iný. Není jeden deň, ktorý by bol rovnaký ako ten predchodzí. A ja viem, že každá ďalšia nová technológia prinesie nejaké novum, ktoré po nás zostane. Takže v Laskame nemáme stereotyp. A minimálne nie v rámci obchodu a aplikácií. A asi servisáci majú nejaký stereotyp, na ktorý budú nadávať, že ježiš, zase tam budú na mňa škaredy. Ale v rámci toho, čo robíme, tak nie a nemáme ani jeden projekt, ktorý, aj keď sa dá do rovnakého stroja, tak nie je toto isté. Takže toto je to, čo mňa ako naplňa a smeruje v rámci toho Laskamu a aj iných našich spoločností ďalej, aby sme stále vytvárali nejakú pridanú hodnotu, ktorá vlastne ostáva za nami a budujeme tú značku, budujeme to renomé, nielen tu, ale už konečne v rámci celého sveta. Super, tak to zní skvěle. Jak jsem říkal, budu držet palce, ať se vám daří i osobně, i celé skupině.
No a ještě jednou děkuju za zajímavý rozhovor a třeba zase někdy. Díky moc, budeme se těšit.